Studnica vašich námetov, milí poslucháči, je našťastie nevyčerpateľná. A tak som rád, že vás pri počúvaní rozhlasových bakalárov môžem privítať aj dnes. Ponúkame vám 405. príbeh. V roku 1964 som pracoval s kamarátom Ferom v lesostave Revúca ako elektroinštalatér. Začína svoj príbeh pán Pavol Bukovinský zo Spišského Bystrého. Mimochodom, nie je to jeho prvý príbeh. V roku 2006 sme spracovali jeho námet o tom, ako nezodpovednému pastierovi pod Kráľovou hoľou ušli kone gazdov, ktoré pásol, a tí si ich museli vymáhať od chlapov v susednej dedine, a príbeh o tom, ako sa z Banskej Bystrice aj so svojím majstrom bez peňazí, ktoré majster prepil, vybrali na Vianoce domov. V príbehu, po ktorom sme siahli dnes, zaviali pracovné povinnosti pána Bukovinského oveľa ďalej. Pracovať sme mali pri jazere Morské oko, kde sa stavala rekreačná chata pre riaditeľstvo štátnych lesov Košice. Boli sme vyslaní do krásneho kraja pod Vyhorlatom, do Remeckých Hámorov, píše. Čo tam spolu s kolegom Ferom zažili, to sa už dozviete aj vďaka autorovi scenára Jánovi Petríkovi v príbehu s názvom Pod Vyhorlatom. O tom, že je v konečnom dôsledku len o normálnej ľudskej spolupatričnosti a schopnosti si pomôcť, to zistíte aj sami. Aj vám isto napadne, že sme ho spracovali aj preto, že hovorí o jave, ktorý akoby sa v dnešných časoch z našich vzťahov vytrácal. To bola štreka. 5-krát som ešte v živote neprestupoval. A to bol koho nápad posielať nás až na samý kraj sveta? Nepreháňaj. Si ako všetci, ktorí keď sa ocitnú 5 kilometrov východnejšie od domu, hneď hundru, že sú už na kraji sveta. Buď rád, že máme šancu poznať to aj tu. Ďakujem pekne. Minimálne 2 mesiace, kde si v Zapadákove. Nehundria, radšej sa poobzraj, koho by sme sa opýtali na tú pani, u ktorej máme bývať. Ako sa volá? Počkaj, mám to niekde napísané. Pavlovová. Pavlovová. Mám zvedavý, kde nás ubytuje. Poviem ti, to je fantastická výhra, takto sa túlať po svete. Neplač, do chlieva nás isto nedá. Vám nemohli už roboty zabezpečiť nejaký hotel? V Remeckých Hámroch? Pozrime ho, aký fajnový. Kvôli tebe ho tam postavia a keď skončíme, tak ho zase rozoberú a postavia inde, nie? No vidíš, výborný nápad. Prosím ťa, na čo a komu by tu bol? Nepočul si majstra? Veď aj na to Morské oko k chate budeme chodiť lesnou železničkou. No, že hovorím, že Zapadákov. Koniec sveta, ani cesty tu ešte nemajú. Nemudruj, nemajú, ale za to je tu krásne. Ešte budeš rád, že budeme bývať v dedine. Keby sme sa museli do Hámrov trepať z nejakého tvojho hotela skoro ráno autobusom z Osobranec alebo nebodaj až z Michaloviec, tak tu robíme do súdneho dňa. No nepozeraj, do súdneho. Majster vravel, že prvý vlak tej železničky ide z Hámrov ráno o 5. Potom sa s drevom vracia a o 2 hodiny ide hore zas. Kedy by si musel vstávať k autobusu, aby si ho stihol, ty múdry, ha? No, ty si normálny. Ako ťa poznám, boli by sme radi, keby sme na stavbe boli na poludne. Netreb. Radšej sa už naozaj niekoho opýtajme, kde tá pani býva. Napríklad tam, pred obchodom. Kto vie, ako ju tu ten náš majster vyhrabal? Neboj sa, on isto nie. Súdruhovia z riaditeľstva chcú chatu, tak sa starajú. Smelo ďalej,
chlapci, smelo. Však ste vy tí dvaja elektrikári. Dobrý deň. Dobrý. Sme, pani Pavlovová. Dobrý. Som si myslela. Tak teda vitajte. Máme tu vraj u vás nejaký čas bývať. Viem o tom. Už vás čakám. To len poďte. Nebojte sa. U mňa vám bude ako u grofov. Som sama. Ja sa vyspím aj tu v komore a vy máte celú prednú izbu. No, nech sa páči. Môžete sa zložiť. Aha, už som vám aj poslala. Na manželských. A na akých? Ale nebojte sa, periny máte čisté, novúčičké. Veď pozerám, že ako z výbavy. Pekne sa len zložte, chlapci. Ja vám zatiaľ prichystám niečo zjesť. Nie, to nemusíte. My sme si priniesli. Tak bolo dohodnuté. No však bolo, ale dnes vás predsa nenechám ohľade. Do hory vám pravda nosiť nebudem. Budete tam celý deň a v sobotu a v nedeľu doma. Teraz sa však nehambíte, no. V kuchyni je lavor s vodou, aj ručníky. Nech sa páči, opláchnite sa po ceste, kým prinesiem na stôl. Tak ako, Fero. Spokojný? Nevyzeráš, že by si sa nevyspal. Tak mala pravdu, naozaj to tam má ako u grofov. Veď nás spod tých jej perín nebolo ani vidieť. Ja som sa bál, človeče, že si ich budeme musieť v tej posteli nechať všetky, najmä podhlavníky. Pane Bože, veď ich mala naukladané až pod strop. Nečuduj sa, stará generácia. Isto ich má ešte z výbavy. Aha, Paľo, už sme tuším tu. Jazero, nie? Zdá sa. Poviem ti, tu je ešte krajšie ako dole. No, krajšie. To ty si sem prišiel na turistiku alebo makať? Pozri, veď 2 chaty tu už stoja. Naša by podľa majstra mala byť tá medzi nimi, rozostavaná. A nakoniec, veď sa dozvieme, keď to všetko vystúpi. A ako? Spýtame sa. Ale až keď uvidíme, ktorí chlapi pôjdu k stavbe a ktorí sú lesní robotníci. Počúvaj, Pálo. A materiál? Tak mal by byť už tu. A ak bude chýbať, vraj dovezú do Hámrov. Len máme dať vedieť. Do Hámrov? Toho chceš vynášať peši chodníkom s turistami, čo som ja nosič? Neboj sa, veď vidíš, železnička to zvládne. Akurát by sme mali zvážiť, či nám nebude stačiť chodiť hore s druhou várkou. V tých domácej perinkách je ráno predsa len príjemnejšie. Ejha, niekomu je riadne veselo. Tak bodaj by niekedy nemusí robiť. Prečo myslíš? Nepočuješ, že to ide od niekiaľ, od jazera? No hej, ale v pondelok? Trumpovia to isto nebudú. Ty si myslíš, že niekto z robotníkov? Možno ešte pondelok. Akurát sa prebral, tak pokračuje. Kdeže robotník? Kráľ morského oka je to. Kto? Kráľ morského oka. A to je kto? Nebodaj len nie niekto ako kráľ Šumavy z filmu. Veru skoro. A nebláznite. To už aj do Ruska treba prevádzať. Ale čerta starého. Je to vraj len tunajší lesník. Má na starosti morské oko. Je plné rýb. Tie priťahujú pytliaku a tak ho treba strážiť. No a to musí s pevom. Nemusí. Chce sám. A? Už ho vidno. Kde? Tam. Na vode v člnku. Aha. Má ich viac. 6 či 7. Prenajíma ich turistov. A rád si vypije. No a potom spieva. Niekedy sa k nemu pridajú aj chlapi na stavbe. To je potom koncert. To nemyslíte vážne. Vážne. Ale nebojte sa. Ešte s ním zažijete. A to si nosí so sebou? Ja myslím vypiť. Kdeže, nemusí. Máme tu predsa bufet. Alebo, to nie je zlé. Počuješ, Fero? No? Nemusíme nosiť jedlo z domu. Nemyslel som taký kompletný.
Tam vo vedľajšej chate sa dá niečo vypiť, ale potajme. Inak to ešte veľmi nefunguje. Tak. A ja som sa už tešil, že si trochu k tým konzervám prilepším. Počul som, že ste tu len tak, na kvartieli. Len kým nenaťaháme drôty. Aha. Aj to nie komplet. Dorobiť sa to bude musieť na jeseň, keď dovakujete. Škoda to s tým bufetom. No, ale keď sa tam dá aspoň niečo vypiť, tak aj to nie je zlé. Po obede už pripeká, človek raz, dva vysmedne. Veď a potom spieva ako kráľ. Vítajte. Tak ako chlapci, ako... Dobre, pani domáca, dobre, dá sa. Hlavná vec, že robota ide. Ide, veru. Hádam, skoro polovica je už naťahaná. Aj. Zdá sa, ešte tak 3 týždne, mesiac a sme hotoví. Hej, to potom zase odídete, čo? Kým nedokončia omietky, sme tu zbytoční. Na jeseň to potom bude musieť niekto komplet pozapájať. Aha, to sa sem teda vrátite až na jeseň však? Kto vie, možno, že pošlú niekoho iného. Lesostav má teraz takých stavieb viacej. Myslíte chát? To im na čo budú? Nie chát, ale rôznych horární, skladov a ubytovní pre lesných robotníkov. Ale prečo sa pýtate? Ja len tak, že dokedy u mňa budete? Čo, stalo sa niečo? Zdá sa vám, že sme tu už dlho však? Narušili sme vám váš pokoj. Joj, Bože, chráň! Tak som to nemyslela. Nie, to naozaj nie. Prepáčte mi, starej žene. Viete, som sama. No a mám dačo poľa pod lesom. A nie veľa. Družstvo tu u nás nie je. Všimli sme si, že viacerí tu ešte hospodária súkromne. No a už by bolo na čase aj žať však. No, nebodaj ste niekedy aj takú robotu robili. Že či, veď sme tiež z dediny. Obaja synovia gazdov. Naozaj mám toho iba trocha. Ja by som za vami poviazala. Aj kosu viem do rúk chytiť, ale viete, ako to je. No, chlap je predsa len chlap. Dobre, ale kedy? Nechať robotu na celý deň len tak veľmi nemôže. Ja, to od vás ani nežiadam. No, nepôjdeme 1-2 soboty. Domov a bude. Iba tak. No, tiež som tak myslela. No, veď čože, slobodní ste obaja, nie? Ani si neviete predstaviť, ako vy by ste mi pomohli. A čo keby sme zožali už teraz, túto sobotu? No, je pekne. Klasy sú už akurát. Ani neviem, ako sa vám odmením, ak mi pomôžete. Ja cez týždeň všetko nachystám a na sobotu vám navarím už v piatok. A viete čo? Budem vám variť celý týždeň. Tie večere v krčme a obedy len tak na sucho vám isto neprospejú. Dohodnuté. No. Teta. Ale bolo by dobre napísať domov, alebo dáko odkázať, že cez sobotu a nedeľu zostávame tu. Joj, nebodaj vás frajerky doma čakajú, čo? Nie, len mama, aby sa nestrachovala. Veď sa dá volať majstrovi a nech odkáže. Pošta, hádam, ešte bude po šichte otvorené. Ale určite by sa dalo aj z obchodu. Tých pár slov ich nezabije, no nie? Ale počkajte, Bože, sedím tu ako kvoka. Po poháriku vínka vám isto neuškodí. Aspoň sa vám bude lepšie spať. Veru. Po tej tlačenke s cibuľou, čo sme mali v krčme, aj dobre padne. Hneď to bude, chlapci moji zlatí. Poviem ti, aj sa na tú jej žatvu teším. Môj otec ešte stále gazduje, ale ja som už nemal kosu v ruke ani nepamätám. A čo už, keď s krutkovačom dnes viac zarobíš? To máš pravdu. Ale vysvetľuj to ľuďom, ktorí celý život žili z poľa. Ty, Paľo, aj si klepal. Lebo u nás to vždy robil otec. Nehovor, že nevieš kosu vyklepať.
To si čo za gazda? Aj prosím ťa, vedieť by som vedel, ale isto nie je tak ako otec. Neboj sa, mňa môj tato tak nerozmaznával. Vyklepem aj tvoju. A vieš čo? V piatok by sme mohli skončiť aj o niečo skôr a pomôcť domácej s prípravami. Kto vie, či má všetko, čo bude treba v poriadku. Vieš, keď je bez muža. Máš pravdu, chata nám neujde. Prípadne do soboty trochu viac makneme a bude. Môžeme. Za tie pyrohy, čo nám starka sľúbila na dnes, sa vyplatiť. Ale dúfam, že sa tu nerobia nejaké iné ako u nás. Nech, kamarát. Hlavná vec, že bude pod zub niečo normálne. Nie len tie naše konzervy a chlieb. Čau! No na môj veru, šikovne vám to ide. Otcovia z vás isto majú radosť. No, kto vie, keď robíme tu a nie doma. Ale nebojte sa, aj doma sa to stihne. Veď tak. No poďte, je čas aj niečo zjesť. Poďte si sadnúť. Už som vám prichystala, aj vínka vám nalejem. Alebo ostrého som mala, keď tu chlapí skôr víno. Toho musí byť dosť. Všade naokolo okrem polí aj vinice. No, len poďte. Tam, do tieňa. Holúbkov som vám navarila. Čoho? Holúbkov, synák. Vy tomu možno hovoríte inak. No, sadajte a berte. Ja vám zatiaľ nalejem. Vedie to ako ten plnený kapustný list, nie? No. Trochu menšie, no. No tak vidíte. Aj chlebík. No, dajte si. Zaslúžite si. Pekný kus roboty ste od rána urobili. A vy si nedáte? Veď tiež nesedíte. A čože ja? No ale dobre, no. Aby ste nepovedali. No tak, na zdravie. Na zdravie. Nech vám to Pán Božko všetko 100-násobne oplatí. Ďakujeme a na zdravie. Na zdravie. No, dobré sú tetá. Veď my sa tu pri vás vykrmíme, že nás doma ani nespoznajú. Len si dajte. Zaslúžite si. No povedzte, čo by som si ja bez vás počala? Keď je žatva, človek sa obráti na susedov alebo na niekoho iného z dediny, ale to viete, ľudia vtedy majú dosť aj vlastných starostí. No vidíte, bola by som zabudla. Večer príde za vami Táňa Sivová. Tiež je vdova. Tiež k žatve? Nechcela som jej za vás sľubovať, tak jej vravím, reku, musíš s nimi, no. Čo ja môžem? Vieš, že majú roboty na tom morskom oku? No, nazdar. Ale nebojte sa, nemá toho veľa. Ani nie toľko, čo ja. Nelamentuj. Pomôcť sa dá. Ide len o to, kedy. Už to vaše sme vraveli, že by bolo najlepšie zviesť cez týždeň. Budeme si musieť privstať aj niektorý iný deň a mlátenie nechať na sobotu. No nič. Aj teraz vstávajme, nech máme čím skôr hotovo. Poviazané bude, ak by sme si švihli, zviesť môžeme ešte večer. Ťahaj moja, ťahaj. Veď ti už toho až tak veľa nezostalo. O chvíľu sme doma. Oddychovať budeš v stajni. Pochválen buď Marka, no čo, už spola? Veru, Zuzka, veru už. Pozri, ako sa pekne podarilo. No. V jeden deň aj zožať, aj zviesť. No, bodaj by nie, keď máš takých pomocníkov. No veď. Sivačka mi hovorila, že aj ona sa chce s vami dohodnúť. Postoj! Počuješ, Malina? Áno, pani domáca nám čosi vraveli, že sa vraj chystajú. A mne by ste nemohli pomôcť, chlapci. Pole mám tuto, aha. Práve som sa bola pozrieť. Čo chvíľa sa môže sypať. Neboj sa, Zuzka, ešte vydrží. Ale možno týždeň. Ale vieš, ako to je. V stodole je len v stodole. No, tak čo, chlapci? Bože, tetka, už ste tretia. Nakoniec si budeme musieť spraviť poradovník. Ako tretia? Druhá? Táňa ešte za vami nebola. Nie, ale
O to by nakoniec ani veľmi nešlo. Horšie je s tým, teta, že kedy. Jedine ak po robote. Po troche. O 3:00 by sa už dal. Čo povieš, Pado? Viem ja. Ešte sme sa nedohodli s tou druhou pani. Dohodnete sa, keď príde. Vedela som, že urobím lepšie, ak tu na vás počkám. No, tak ako... Nakedy sa môžem prichystať? Človeče, skrutkovač a kliešte sú predsa len ľahšie ruky. Aj ty cítiš v celom chrbte, že si sa konečne oháňal kosou? A nie len v chrbte. Tak radšej spí. Ráno musíme byť hore na 5, ak chceme ísť v útorok kosiť k tetke Zuzke a v sobotu k Sivákovej. Počkaj, nie náhodou naopak. Ty, nepleť to, človeče, lebo narobíme zle. Babky sa o nás nakoniec povadia. Len mi nejde do hlavy, ako sa mohlo tak skoro rozniesť, že vieme pomôcť. No sme dobrí, čo narobíš? Nakoniec, čo tu s voľným časom? Sedieť v krčme, alebo sa člnkovať dookola po jazere a spievať si s jeho kráľom, to sa tiež nedá. Veď práve, akurát, že teraz máme viac roboty po šichte ako na chate. No, ale vo vínku sa budeme môcť kúpať. Nebodaj to robíš preto. Nie, len vravím. Aj keď, ak by to pomohlo na chrbát a nohy, nebol by som proti. Napadá mi, človeče, my sa chystáme kosiť kade-tade a kto bude mlátiť? No kto? No my. To viem, my. Ale kedy? Veď uvažuj. S elektrikou predsa aj popri žatve počítam, tak do týždňa skončíme. Kým neomietnú, majster nás stiahne inde. Zostať tu nemôžeme. To je pravda. No, nechaj tak, vyriešime potom. Teraz fakt lepšie urobíme, keď pôjdeme spať. Zajtra nás zase čakajú 2 zmeny. Lesostav, elektroinštalatéri, prosím. Áno, robia tu takí, ale momentálne... Samozrejme, pozdravím ich. Len vám celkom nerozumiem. Oni u nás pracujú ako elektrikári, neviem, čo majú spoločné s mlátením. Viem, že obilia, ale... No to vám neklamali, Mali tam opäť nastúpiť začiatkom septembra, ale murári nám to nedokončili, tak sa to posunulo. Nebojte sa, prídu, keď vám slúbili, nikoho iného nepošlem, iba tých 2. Samozrejme, môžete sa spoľahnúť. Čo, kedy? Kedy by mohli prísť? No, najskôr až začiatkom októbra, milá pani. Skôr rozhodne nie. Áno, poviem im. Nemáte za čo. No nie. Tak takto nám tam oni pracovali, gazdovia. Martin, nevieš, kde sú naši mládenci? Nejaká babka s hámrou sa po nich zháňa. Počuješ, Martin? Bože, tak nás odhalili, no čo už? Prosím ťa, keby sa len také fušky v lesostave robili. No, veď nevravím. Ale zábavu z nás mali celý mesiac. Ešte včera majster podpichoval, aby sme nezabudli, že v hámroch máme resty. Mal si mu povedať, nech dá pokoj. A však som mu povedal. A on? Dá nám 2 učňov, začiatočníkov na prax. Vraj, aby sme to stihli. To nemyslíš vážne. Nevravil som ti. Nie. Pošli ich za nami. Paráda. Babky sa môžu tešiť. Pavlovka sľúbila, že požičia mláťačku. Pôjde nám to jedna radosť. Normálne sa teším.
Kým sa naši hrdinovia cestou na nedokončenú stavbu tešili, že splnia svoj sľub, ktorý babkám dali pri odchode, netušili ešte, že s jeseňou ich u pani domácej čakajú aj ďalšie povinnosti. Blížila sa sezóna na kapustu, píše pán Bukovinský a dodáva, že ich pani domáca už mala pripravený hobeľ a súdok a tak ich po mlátení obilia čakalo ešte tlačenie kapusty. Kapustu sme pohobľovali, ale tlačiť nohami sa nám ju nejako nechcelo, čítame v liste. Pani domáca ich však nakoniec prehovorila, že najlepšia kapusta je natlačená nohami. A tak pán Bukovinský súhlasil. Keďže mu však pri jej tlačení bola na nohy zima, pani domáca ho častovala hriatou. Až nakoniec nevládal výjsť zo súdka, z čoho najväčšiu radosť mali učni, ktorí ich sledovali cez okno. Obaja teda utržili ďalší posmech. Dôležité však je, ako konštatuje autor dnešného námetu, že natlačenie kapusty, ale aj na pomoc pri žatve v remeckých hámroch ani jeden z nich nezabudol. Ak máte podobný zážitok, milí poslucháči, neváhajte a napíšte nám ho. Naša adresa je Slovenský rozhlas, Mojzesova 7 040 01 Košice, prípadne bakalári@rozhlas.sk. Na obálku nezabudnite napísať heslo Bakalári a do listu uviesť spiatočnú adresu a vaše telefónne číslo. Umožní nám informovať vás o osude vášho námetu skôr. Príjemný týždeň a pekné zážitky vám želá Jožo Stražan. Počúvali ste 405. príbeh rozhlasových bakalárov. Na námet pána Pavla Bukovinského zo Spišského Bystrého ho napísal Ján Petrík, hudobné predely Juraj Hidvégy, zvuková spolupráca Peter Vaško. V réžii Márie Jarkovskej účinkovali Ivan Krúpa, Jozef Fila, Kveta Stražanová, Judita Viciánová, Miroslav Kolbašský a Jozef Úradník. Literárno-dramatické centrum Slovenského rozhlasu Košice 2008.